Nedávno som sa vrátil z mojej cesty z Krakova, ale chcem sa s vami podeliť o jednu skúsenosť. Dlho som už nebol, že 2 dní dlho som už nespal 2 dní na rôznych miestach. Raz v apartmáne a raz v hoteli. Na syntetických vankúšoch, ja to nenávidím. Ja mám doma vankúš s výplňou, páperovou výplňou. Je to stredne veľký vankúš, hej, ktorý sa dá krásne vytvarovať, ak vás aj boli alebo neboli krk, skrátka, môžete si s tým vankúšom robiť, čo chcete. Ide o to, že krk potrebuje pri spánku nejakú neutrálnu polohu, či už máte bolesť alebo nie. Čiže ani nie nejak hlava vzadu, ani nie nejak na boku, ani nie nedvihnutá, lebo potom ten krk sa cez noc naťahuje, stúhne vám ten krk a tie svaly sa skrátka preťažia aj pri spaní. Hej, hlavne na tých syntetických vankúšoch. No v apartmáne prvom som mal malý syntetický vankúš, to sa nedalo formovať a že to nebude dobre. A potom v hoteli včera v Čechách, tam som mal veľký syntetický vankúš, celé zle. Tie hotelové vankúše, ja nechápem. Nedá sa to poriadne po ten krk vytvarovať, čo potrebujete. Človek potrebuje si vedieť vankúš vytvarovať. A nie, aby mal nejakú fixnú výšku, dĺžku, hĺbku, tvrdosť. Ja neviem. Veľmi nesúhlasím ani s tými ortopedickými vankúšmi. Hlavne, keď máte nejaký akutný problém, tak ten ortopedický vankúš, teda už sa bavím o tom doma, lebo neviem, či si ľudia nosia ortopedické vankúše na cestu, tak pri ortopedickom vankúši to vás skôr obmedzí, než aby vám to mohlo pomôcť, si myslím. Pretože ak vás bolí krk, vy si potrebujete vedieť vytvarovať niečo po ten krk. A nespať v nejakej polohe. A jedna vec k tým ortopedickým vankúšom, že tie sú one size, jedna veľkosť. Možno aj viac, neviem, nemám nejaké skúsenosť, ale myslím si. Tak keď má niekto veľkú hlavu, malú hlavu, menší krk, väčšie telo, menšie telo, tak je s tým problém. A preto niektorí ľudia sa sťažujú, že mne ten ortopedický vankúš vôbec nevyhovuje. No práve preto, že tí ľudia majú rôzne tela. Hej. A keď človek v noci mení polohu, tak vie ten vankúš aj tvarovať. Úplne, že paperový vankúš je topka. A potom, ja mám doma, volám ho, že mojkací vankúš. To je síce syntetický, oválny. Mám 2 také vankúše. Dokonca aj paperové mám 2. Ale ten mojkací vankúš ja si tak obchytím. Sformujem si najprv ten vankúš pod hlavou, ten paperový. A potom si ten mojkací obchytím, aby som sa netočil na brucho. Čo reálne ani nerobím, ale lepšie sa mi tak spí. Úplne, že super. Mojkací vankúš je topka. Hej. No ale čo urobiť, keď natrafíte na nejakom hoteli, či už alebo penzióne na nejaký vankúš, ktorý je taký zlý, syntetický, tak môžete ho obaliť osuškou a je ľahšie formovateľný, pretože samotný syntetický vankúš, keď má nejakú povlečku, tak tá je jemná a nedokážete si ho upraviť. Stále sa z tej polohy vytvaruje von, alebo vymkne spod kontroly, pod ktorou ho chcete mať. Ale keď ho obalíte osuškou, ten vankúš, tak ho dokážete stlačiť, stiahnuť a sformovať tak, jak chcete. Podľa mňa to je jediná cesta. Dajte vedieť, že aké vy máte skúsenosti, a ktoré vankúše vám najviac vyhovujú. Hej. A či vy máte mojkací vankúš. No konečne som doma. Dneska som hodinku pospal, jak som sa vrátil z Čech. A doma. A super. Taký šlofík. Pekný víkend ešte.